Mimoriadnu cenu Kryštáľového krídla za rok 2024 prichádzajú odovzdať predseda Veľkej poroty a predseda predstavenstva Coop Jednota Slovensko Ján Bilinský a riaditeľka Kryštáľového krídla Katarína Srkala. Krásny dobrý večer vám prajem. Dobrý večer. Dobrý večer. Vážené dámy, páni, milí hostia, nominované osobnosti, laureáti, ešte predtým, ako odovzdáme mimoriadnu cenu, mi dovolte poďakovať vám všetkým nominovaným, že ste nám dovolili pozrieť trošku do vašeho súkromia, do vašej práce a predstaviť Slovensku, aké výnimočné osobnosti tu máme. A gratulujem všetkým laureátom dnešného gala večera. Samozrejme musím poďakovať všetkým partnerom, pretože aj vďaka ním môžeme oceniť všetky výnimočné osobnosti a porodcom, ktorých odbornosť a naozaj dôkladné rozhodovanie dáva tomuto oceneniu prestíž a skutočnú hodnotu. Vďaka vám všetkým môžeme oceňovať, predstavovať Slovensku tieto úžasné osobnosti. A samozrejme musím spomenúť, lebo aj jedno veľké poďakovanie patrí autorke Kryštáľového krídla, Márii Vaškovičovej, mojej mame, ktorej vízia a neúnavná práca naozaj dali tomuto oceneniu dušu a nezameniteľné miesto v našej spoločnosti. A ja som veľmi nervózna, lebo som vás všetkých sledovala a videla som, že aj vy ste nervózni a mám veľký rešpekt pred vami všetkými naozaj, lebo som rada, že môžeme ukázať Slovensku skutočné krásne osobnosti a hodnoty. A už to ale nemôžem predĺžovať, samozrejme. Je mi veľkou cťou, že dneska môžeme oceniť výnimočnú osobnosť slovenskej kultúry. Herečku, ktorá svojou charizmou, hereckým majstrovstvom, ale aj eleganciou vniesla do našej kultúry naozaj veľa. A určite vám je všetkým jasné, že som mala pripravenú ešte oveľa krajšiu reč, ale dnes mám naozaj veľký rešpekt, tak dúfam, že ma zachráni pán predseda Veľkej poroty Janko Bilinský. Tak neviem, či zachránim. Neviem, či zachránim, pretože aj pre mňa to nie je jednoduché takto stáť, ale každopádne ja by som chcel poďakovať v prvom rade organizátorom a samozrejme aj porodcom, s ktorými najviac prichádzam do styku za ich prácu. A vyniesiem takú perličku z domácej kuchyne takzvanej, že dnes o 18:15 bola najťažšia chvíľa v rámci organizácie Kryštáľového krídla a to je otváranie obálok. Otváranie obálok znamená, že sa ščítavajú hlasy pre jednotlivých laureátov a vtedy prichádzame na to, že vyhrá iba jeden, ale v skutočnosti si to zaslúžia a doprali by sme to všetkým trom. Čo sa týka mimoriadnej ceny, tam je situácia troška jednoduchšia, pretože tam sa Veľká poroda ešte v minulom roku jednoznačne zhodla na tom, že to bude pani Zdena Studenková. Bola tu predstavená, každý ju pozná. Myslím si, že každý o nej vie všetko to, čo chce ona, aby sme o nej vedeli. Takže nebudem dlhšie rozprávať a namiesto predstavovania by som chcel úprimne poďakovať, aj keď stručne, za všetko toto, čo priniesla do kultúry, čo priniesla do našich rodín, či už v televízii, alebo vo filme, alebo na doskách divadla. A želal by som sebe a jej, aby ešte dlho vydržala, aby ešte veľa radosti priniesla do našich kultúrnych životov. No a k tomu, aby to mohla dokázať, tak samozrejme potrebuje zdravie, šťastie, lásku, pokoj, spokojnosť. A to je menej svojom, ale myslím si, že aj mene všetkých zo srdca želám. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne za vaše krásne slova. A teraz, dámy a páni, laureátka mimoriadnej ceny Kryštáľového krídla, mimoriadna dáma Zdena Studenková.
večer, gratulujeme. Krásny, dobrý večer, rada nás vidím. A vôbec nie je hanba, ak sa postavíte, pretože toto je moment, ktorý si žiada naozajstné standing ovation. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Príjemný dobrý večer, priatelia. Ospravedlňte prosím moju hlasovú indispozíciu. Takže ďakujem za ten veľký potlesk. A chcem iba povedať pár slov. Prijímam toto kryštálové krídlo ako symbol bájneho vtáka Fénixa. Aj moja cesta životom bola plná vzletov, výšok, ale aj vyhoretí. Toto je pre mňa výzva pustiť sa na ďalšiu cestu, neviem akú dlhú a neviem akú významnú. Ale z celého srdca vám ďakujem za podporu. Pekný večer. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Blahoželáme.